I feel like a lion, I'm so strong. Bring me the legacy. Vítajte s maklérom na minútku. Dnes vám chcem predstaviť ponuku na kúpu rodinného domu v obci Šípkov. Je to posledný dom v dedine. V bezprostrednom kontakte s prírodou a s lesom. Čiže ideálny pre tých, ktorí hľadajú rodinný dom alebo nehnuteľnosť na chaluparčenie, víkendové pobyty, vypadnúť niekam z mesta. Moje meno je Martin Podolák a pracujem ako realitný maklér siete Remax. Poďme sa spoločne pozrieť. Dom bol postavený v roku 1965 z klasických stavebných materiálov tehla a betón. Zastávaná plocha má cirka 150 m štvorcových, užitková plocha je 90 m štvorcových. Dispozične dom zahŕňa vstupnú chodbu a zadverie, dennú izbu, kuchyňu, obývaciu izbu s liatinovou kachlovou pecou, spálňu. V dome sú ešte kúpeľňa s vaňou a ďalšia kúpeľňa s vaňou a WC. Dom je pripojený na elektrinu a vodu, odpad je vedený do žlúdy. Na dome je nová plechová strešná krytina s poplastovaním a nové latovanie. Stavba je čiastočne podpivničená s uzatvorenou časťou pivnice. Pred domom je terasa, z ktorej je krásny výhľad do okolia a pod terasou je otvorená časť pivnice. V rámci rekonštrukčných prác v roku 2017 boli čiastočne vymenené rozvody vody a elektriny, vymalovaná fasáda domu. Inak je dom v pôvodnom, no zachovalom stave a ponúka novému majiteľovi okamžité víkendové bývanie a užívanie tejto nehnuteľnosti. Zároveň máte potenciál na modernizáciu podľa svojich predstav a možností. V záhrade na konci potôčik, z opačnej strany je kamenná kaskáda, vhodná na vybudovanie altánku alebo grilovacieho domčeka. Výhodou tejto chalupy je situovanie v tichej uličke, kde je prístup po obecnej asfaltovej ceste a zároveň zhruba po 50 metroch priamy vstup do lesa, dispozičné riešenie a ozajstný pokoj v priamom kontakte s prírodou. Takže jedná sa o ponuku vidieckého rodinného domu, ktorý má 4 izby, kuchyňu, kúpeľňu, terasu, čiastočné podpivničenie, ideálny na chaluparčenie a na víkendové pobyty. V prípade záujmu ma neváhajte kontaktovať.